Ahoj, ja som Mišo a som kúzelník. Za tú dobu, čo sa venujem kúzlam a trikom, som nazbieral všetky tieto karty. Moja zbierka má hodnotu skoro 400 eur, ale prečo som dal toľko peňazí za karty a čo za karty to vlastne sú, vám poviem a ukážem v tomto videu. Čaute všetci, moje meno je Michal Ďurovič a práve sledujete kúzelnícky kanál Magic Miracles. No a v dnešnom videu vám ukážem moju zbierku kariet. Tento týždeň českí kúzelníci Dave a Petr natáčali svoju zbierku kariet a tak som sa inšpiroval a povedal som si, že vám konečne ukážem aj ja moje karty. Veľa z vás mi to písalo v komentároch, aby som takéto video natočil, takže teraz vám ukážem všetky karty, ktoré mám a na konci videa vám poviem, prečo som dal toľko peňazí do kariet, do obyčajných kúskov papiera a či toľko kariet potrebujete aj vy. No a ak sa vám toto video bude páčiť, dajte mu palec nahor, veľmi mi tým pomôžete. A ak chcete vidieť recenziu na niektoré z týchto kariet, tak mi to napíšte v komentári. Chcem ich spraviť postupne, ale tie, ktoré budete písať do komentárov, tie natočím skôr, takže poďme na to. Začnem s tými najdrahšími kartami, ktoré mám v tejto zbierke a to sú pravdepodobne tieto karty Virtuoso. Na internete je ich veľmi ťažko zohnať za nižšiu cenu ako nejakých 25 eur alebo 25 dolárov. Takto vyzerajú, majú veľmi pekný dizajn a sú to skvelé karty na cardistry. Napríklad taká pirueta s nimi vyzerá úplne úžasne, alebo rôzne springy a tak ďalej. Toto sú druhé také veľmi vzácne karty, ktoré mám, pretože sú v takomto foilovom prevedení, takýchto balíkov veľa na svete nie je. Sú to karty Bicycle Carnival Dead Ice a takéto karty som mal úplne prvé, keď som začínal s kúzelníctvom. Kúpil som si takéto obyčajné karty, trénoval som s nimi, oni sa mi časom zničili, potom som ich predal nejakému kamarátovi, takže toto je pre mňa taký nostalgický balíček, ktorý mi dal kamarát Martin, inak díky Maťo, toto bol skvelý darček k Vianociam. Tie karty vyzerajú tak goticky, tak staro, je tam všade krv a je veľmi ťažko ich už zohnať. Tu je rok 2011, čiže tie karty sú pomerne staré. Asi to budem otáčať takto, aby ste to videli. Ale ďalšie karty, ktoré mám v zbierke, sú karty Rounders. Toto sú teda Madison Rounders, robil som na ne už aj recenziu, dávam ju niekde sem do odkazu. Karty vyzerajú takto, toto je čierna edícia. Ďalšie karty sú karty Artifice, modré. Druhá edícia, ktorú už majú aj takýto biely okraj. Tieto karty mám z Londýna, sú už troška také opotrebované, lebo som si na ne nedával veľmi pozor. Hrozne ich mám rád, majú taký kúzelnícky dizajn, taký tajomný troška, spredu sú tiež prerobené, úplne kompletne. Jednak aj tie symboly, aj farby a žolík je tu strašne krásny, takýto kúzelník s kartou za chrbtom. Toto boli dlho moje najobľúbenejšie karty. Ďalej tu mám karty Knights, na ktoré som už tiež robil recenziu, tiež vám dám niekde sem odkaz. Sú to takéto minimalistické karty od Chrisa Ramseyho, čo je skvelý kúzelník. Krabička vyzerá hrozne krásne znútra. Takisto karty sú super, sú tam vlastne takéto šachové figurky ako vzor. A na týchto kartách je super, že sú zozadu označené. Viete povedať zozadu, akú hodnotu má karta, či je to 2, 3, ESO a tak ďalej. Toto sú karty Artisan z dielne Theory 11. Sú to veľmi pekné karty, mám ich veľmi rád. Takto vyzerá zadný dizajn. Karty od firmy Theory 11 sú skvelé v tom, že oni dávajú rôzne latinské citáty na tie karty. A tie citáty sú vždy nejaké veľké myšlienky od rôznych takých veľkých ľudí ako Alexander Veľký a tak ďalej a tak ďalej. Krabička je veľmi pekná, tieto karty mám rád, len škoda, že som si ich už celkom opotreboval. Nikdy som inak nepochopil kúzelníkov, ktorí si kúpia karty a vôbec ich neotvoria, nechajú zabalené, majú to v zbierke, že niekedy to predajú alebo tak. Nerozumiem tomu veľmi. Ja mám jedny karty od akože každého druhu a chcem ich otvoriť, pretože ich chcem používať. Na čo mi tie karty budú stať v poličke zabalené, keď ich nechcem používať? Ďalej sú tu karty SVE, teda Erdnase. To sú iniciály jedného kúzelníka, ktorý napísal takú kúzelnícku bibliu Expert at the Card Table. Tu mám podpis od Tomáša Hlavatého, ktorý nadizajnoval tento balíček a tieto karty sú dosť hrubé, preto sú dobré napríklad pre kúzelníkov. Na floriše veľmi nie sú, lebo sa s nimi robí ťažko spring a tak. Z prednej strany je tu veľa zelenej farby, čo sa týka týchto postav. Im veľmi podobné sú tiež takéto zelené karty, toto je Randek. Zaujímavé na tej krabičke, že sa otvára takto z boku. A tie karty vyzerajú takto. Pôvodne, keď som si ich kupoval, tak som bol z nich viacej nadšený, že dobré karty, videl som ich na internete. Keď ich mám už teraz, patria medzi jedny z tých slabších kariet v mojej zbierke. Vyzerá to ako dolár a tie karty nie sú ani veľmi kvalitou také ako ostatné balíky, majú taký viacej plastový povrch. Tie symboly sú tiež také prerobené a je to troška niekedy také metúce, napríklad 8 je takto do štvorca. Je to taký zvláštny balíček. Nehovorím, že je zlý, ale mám aj krajšie. Dobré je, že k tomuto balíčku sa dodávajú ešte také špeciálne karty, s ktorými sa dá robiť kúzlo. Volá sa to 3 card
Richard Monty. A ideme ďalej, tu mám karty Bicycle Carnival 1984. Tieto karty sú inšpirované jednou knihou od Georgea Orwella, ktorá sa tiež volá 1984. Bola napísaná ešte skôr, takže je to o budúcnosti vlastne, bolo to science fiction. A celá tá kniha je vlastne o tom, že nad spoločnosťou je nejaký veľký brat, ktorý všetko kontroluje a nikto nič nemôže, cenzúra a tak ďalej. Pripomína to komunizmus, preto sú tieto karty tiež takéto, sú inšpirované tou knihou, sú červené, vidíte tu nejakú komunistickú hviezdu, to je napríklad takéto ševidiace oko. A o tom sú vlastne aj tieto karty. Zaujímavé je, že na tých číslach 1984, 1984 sú tie čísla ešte takto veľké vzadu, no, deviatka, a z tých kariet môžete vyskladať teda ten nápis 1984. Tie som dostal tiež od kamaráta Martina, díky Maťo. Ďalej tu mám karty Starlight, tieto som dostal zase od Maroša, díky Maroš, ak to sleduješ. Celkom ľahké je vybrať kúzelníkom darčeky, stačí im dať nejaké karty. Tieto karty sú teda inšpirované nejakými hviezdnymi prvkami, tu vyzerá byť nejaká čierna diera alebo taká galaxia. Sú to zaujímavé karty, hlavne na VR a z druhej strany vyzerajú takto. Nie sú úplne ideálne podľa mňa na kúzlenie, skôr na také floriše, pretože vyzerajú až veľmi tak prepracovane a to troška metie diváka, keď mu ukazujete nejaké kúzlo. Najlepšie karty na kúzlenie sú také, ktoré majú nejaký klasický vzor, ako bicycle karty, alebo napríklad tieto Artisan, Artifice. Sú také jednoduché a jednoducho ich divák vníma. Máme tu ďalšie karty od Maroša, ktoré mi dal zase na nejaký iný sviatok. Tie karty sa volajú Alchemy 1977 England. Zadný dizajn vyzerá takto, je tam vlastne lebka, ale je tam aj žena. Je to taká optická ilúzia. A z druhej strany každá karta vyzerá inak, každá má na sebe nejaký takýto obrázok. Čiže to je skôr taký umelecký balík, taký zberateľský. To tiež nie je úplne vhodné na kúzlenie, ale niekedy si ho tak rád prezerám. Sú to veľmi pekné obrázky. Ďalej tu mám balíček Babel, alebo Babel, ja už neviem presne, ako sa to číta. Je to v podstate Babel, akože babelská väža z Biblie, čo je taký príbeh o jednej veľmi vysokej väži, ktorou sa chceli ľudia dostať k Bohu. Toto bol jedný z mojich prvých takých grafických balíčkov, hrozne sa mi páčil. A z druhej strany sú tiež tak zvláštne upravené, napríklad tieto postavy nemajú ústa, pretože ten biblický príbeh hovorí, že Boh sa potom nahneval a rozdelil tých ľudí podľa rôznych jazykov, takže si nerozumeli. Takže myslím si, že preto nemajú tie ústa, že nevedia rozprávať, aspoň medzi sebou. A žolíci sú tu veľmi pekní. Jeden je takýto pracujúci muž a druhý žolík je zase takýto boháč, čo je rozdelenie spoločnosti. Páčia sa mi takéto myšlienky, keď sa dávajú do balíkov. A tuto tieto trámy a kruhy sú vlastne akoby tá stavba tej babelskej veže. Potom, čo som zničil karty Carnival Dead Eyes, som si kúpil Bicycle Ghost. Sú už troška také poničené a tieto karty som mal dlho ako jediné grafické, keďže tie Carnival Dead Eyes som predal. A je to taký istý dizajn, ako majú obyčajné bicycle karty, len je čierno-biely a tie červené karty sú takéto čierne. Na tento balíček som robil tiež recenziu. Toto sú karty Contraband, o ktoré ste mohli hrať v súťaži. Ja mám tiež jeden kus. Sú to veľmi prepracované karty, preto ich mám rád, lebo je tam veľa prvkov. Vždy keď sa na ne pozerám, tak tam nájdem niečo nové. Môžete sa pozrieť aj vy. A zase tieto karty majú myšlienku pašovaného tovaru a takých nelegálnych aktivít medzi rôznymi štátmi, Amerikou, dovozy a tak ďalej. Kontraband je v podstate pašovaný tovar v preklade. Strašne prepracované, napríklad aj tie ESA. Keď sa pozrite na tie detaily ESA, akéhokoľvek, tak je to neskutočné. Veľmi prepracované karty, veľmi ich mám rád a tu na vrchu je ešte takáto lepka. Ďalej tu mám karty Sleepers, ktoré poznáte z nejakých mojich videí, napríklad ako T-Cardistry, tiež ste ho nemohli súťažiť. Tieto karty zase majú myšlienku, že spať môžete po smrti, že počas života sa snažiť čo najviac robiť preto, aby ste sa niekde dostali a tak. Strašne sa mi páči, že na týchto obrázkových kartách sú rôzne citáty, po anglicky, dole sú vždy iniciály ešte toho, komu ten citát patrí. A všetky tie citáty sú vlastne o tom istom, že môžete spať až po smrti, že počas života snažte sa spraviť čo najviac sa dá, aby ste sa niekde posunuli. To je inak super, že keď sú takéto rôzne myšlienky v balíkoch, tak si môžem zobrať práve ten balík, ako sa práve cítim, že práve teraz sa cítim, že potrebujem sa troška motivovať a robiť proste viacej. Zoberiem si Sleepers, prečítam si nejaké tie citáty z toho, troška nad tým porozmýšľam. Pre mňa sú to viac než karty, sú to knihy alebo proste také malé biblie nejakých myšlienok, alebo ako to nazvať. Keď už sme pri tých myšlienkach, tak toto je balíček Memento Mori od Chrisa Ramseyho, čo je pre mňa jedna veľká inšpirácia. Memento Mori znamená pamätaj na smrť a tento balíček
je zase o tom, že aby sme si pamätali, že jedného dňa zomrieme, nie sme nič viac než tí ostatní ľudia a snažíme sa spraviť tiež čo najviac za života, čo sa dá. Graficky sa mi tiež páči, lebo je taký jednoduchý, sú tu takéto dve lebky a z druhej strany je tiež taká grafika, taká 3D, taká moderná, taká pastelová, plastická, neviem ako to presne opísať, ale sú to hrozne pekné karty. Toto je najnovší prírastok v mojej zbierke, karty Monarchs. Tieto karty môžete poznať napríklad z filmu Podfukári 1, 2. Oni tam presne tieto karty používali, ktoré vyrobila firma Theory 11. No a sú také jednoduché, elegantné. Monarch je teda nejaký panovník alebo tak. Vzadu vyzerá dizajn takto, sú tam nejaké obtočené hadi okolo mečov, sú tam potom také stromčeky. Strašne pekné karty. Potom sú tu karty Phoenix, ktoré som dostal tiež od Maroša. Díky. Celkom dobre inak dostávať karty, mám to rád. A to sú také jednoduché karty vyrobené nemeckým dizajnérom, ktoré v podstate majú byť ako taký nejaký nový štandard. Môžete používať buď bicycle karty alebo napríklad tieto Phoenix. Ďalej tu mám 3 balíky Chrisa Angela, ktoré mám z kuzelenskej sady od neho. Tento balíček je normálny, vyzerá presne takto isto a viete čo, ja vám ho ukážem. Takto vyzerajú tie karty, nevyrába ich firma United States Playing Card Company ako všetky tieto ostatné. Boli vyrobené v Číne, čiže sú také šity. Akože dá sa s nimi manipulovať, majú taký iný povrch, ale graficky to vyzerá strašne, pozrite sa na tú kráľa. Vyzerá to ako keby to bolo zle vytlačené, čiže tieto karty. A v tej sade boli ešte takéto dva kuzelenské balíčky, jeden tu nazvali, že za ostry. Mindfreak deck 1 a Mindfreak deck 2. Jeden je vlastne stripper deck, druhý je Svengali deck, čo sú také špeciálne kuzelenské balíky, tie vám nejdem ukazovať znútra. Toto je potom taká moja denná výbava, toto sú obyčajné karty Bicycle, hneď vám to ukážem. Toto je potom Invisible deck, čo je super kúzlo, to nebudem otvárať. A potom tu mám karty Tellyho na Floriše, čiže toto je môj kuzelenský balíček Bicycle, s týmto iba kúzlim, áno, s týmto netrenujem. A keď už chcem niečo trénovať, tak na to mám tento tréningový balíček, teraz ho mám v podstate nový, lebo ten starý som už mal veľmi zničený. Toto je môj tréningový balíček Tellyho, s ktorým trénujem všetky nové pohyby, všetky nové Floriše. Veľa z vás sa ma pýta, ktoré karty sú lepšie, či Tellyho alebo Bicycle. Bicycle sú lepšie na kúzlenie, sú pevnejšie, dlhšie vydržia. Tellyho sú lepšie na Floriše, lebo sú také mäkšie, lepšie sa s nimi robí rôzny spring, VR a tak ďalej. Majú troška iný povrch. Nie je tam až taký veľký rozdiel, ale tieto sú lepšie na Floriše, tieto sú lepšie na kúzlo. Potom tu mám ďalšie Bicycle karty. Toto sú potom dve také moje raritky. Toto je úplne prvý Bicycle balík, ktorý som kedy mal. Je už takýto starý, zažltnutý, oblepený lepiacou páskou, aby sa nerozpadal, a toto je môj prvý Tellyho balíček. S týmto som sa učil všetky vlastne prvé kúzla a prvé Floriše. Pozrite sa, ako tie karty vyzerajú, sú už úplne žlté, hnedé vlastne. A sú veľmi mäkké, lebo som ich veľa používal, veľa padali po zemi, ale stále sa s nimi dajú robiť rôzne veci. Možno aj nejaký VR by sa dal spraviť. Ja mám výhodu v tom, že sa mi veľmi nepotia ruky, takže na tie karty sa veľa toho potu a mazu nedostáva, takže mi dlho vydržia. No a tieto Tellyho sú iné než tieto. Tieto sú Circle Back, tieto sú Fun Back. Sú v podstate v takej istej kvalite ako tieto Bicycle karty. S nimi som sa učil také prvé pokročilejšie Floriše. Potom tu mám ešte takéto karty. Toto je kúzlo 3 rope card. Toto sú moje špeciálne balíčky. Tu mám napísané GAF. Tu sú v podstate všetky obojstranné karty a biele karty a také reklamné karty z týchto všetkých balíčkov. Tu je napísané gimmick. Tu mám rôzne moje upravené karty, ktoré sa využívajú pri rôznych iných kúzlach. To sú teda gimmicky. Tu mám odpad v podstate. Keď nejaké karty podpíšem, tak ich hneď nevyhadzujem, dám ich sem, alebo keď nejakú kartu zničím. A potom keď sa chcem učiť nejaké nové kúzlo, pri ktorom musím niečo trhať alebo tak využívam karty z tohto odpadu ako na experimentovanie. Ďalšie karty, ktoré tu mám, nie sú Bicycle. Tiež som ich v podstate dostal, lebo som ich niekde našiel. Sú v podstate také obyčajné papierovej kvality, trocha menšie. Tu sú napríklad Heineken karty. Tu sú potom takéto karty z Paríža. Tu sú karty z Holandska, myslím. Ďalej tu mám karty z Chorvátska. No a potom tu mám 3 takéto zlaté balíčky, ktoré sa predávajú s tým, že hovoria, že je tam nejaké 24 karatové zlato na vrchu, ale v podstate sú to obyčajné plastové karty. Oni sú inak dosť také podobné, len majú iný dizajn. Tie karty nie sú veľmi dobré. Sú to možno také zberateľské, že ja mám zlaté karty, môžem sa tým pochváliť, ale na kúzla to veľmi nie. Možno sú dobré napríklad k vode, že keď sa zašpliechajú, tak sa s nimi nič nestane, lebo sú plastové, znútra je plast. Môžete ich ohnúť. Tu mám ešte posledné karty Ferrari, ktoré mi doniesla Vanes z Dubaja, aj tieto. A toto sú nejaké oficiálne karty Ferrari. Tieto karty majú takú veľkosť ako obyčajné bicycle karty. Nemajú nejaký kvalitný povrch, nemajú tam teda tie malé bodky, ale sú to dobré karty, dá sa s nimi robiť všeličo a to je taká zberateľská krabička tu. A mimo toho všetkého mám ešte takú knížku v podstate na rôzne gimmicky. Tu mám nejaké karty, ktoré bežne používam, ja to mám v takej krabičke a nosím to so sebou, keď potrebujem, tak si stále vyťahnem. A tu je takýto card clip, čo je vlastne ochrana na nejaké karty. Zoberme si nejaké Tellyho.
takto sa to tam dá a tie karty môžem potom dať niekde do tašky, do vrecka a nezničia sa. OK, takže to bola moja zbierka kariet, dúfam, že sa vám to páčilo a že ste pri tom nezaspali. No a prečo mám toľko rôznych balíčkov kariet? Je tam viacero faktorov, ale ako kúzelník mám rád karty, mám na ne takú malinkú úchylku a niektoré karty sa mi proste strašne páčia, tak si ich chcem kúpiť, aby som ich mal v zbierke, aby som s nimi mohol natáčať videá, aby som s nimi mohol robiť veci. Ďalším dôvodom sú rôzne projekty, ktoré ľudia robia, ktorými ich chcem vlastne podporiť tým, že si tie karty kúpim, tak napríklad tie žlté karty Virtuoso sú od jednej cardistry skupiny zo Singapuru, volajú sa Virtuoso a sú veľmi šikovní s kartami, strašne sa mi páčia ich videá a týmto spôsobom som ich chcel podporiť. A s niektorými mám proste dobré spomienky, ktoré mi pripomínajú moje začiatky kúzelníctva, keď som tie karty proste niekde videl a úplne som bol z toho očarený, že čo to ja chcel som také karty tiež. A či potrebujete toľko kariet aj vy, ak sa venujete kúzelníctvu? Nie, nepotrebujete. Stačia vám obyčajné karty Bicycle, ktoré sú dobre známe, ktoré sú lacné, ideálne niekoľko balíčkov, nejaké na tréning, nejaké na predvádzanie, nejaké na rôzne špeciálne úpravy a tak. A to je všetko, čo potrebujete, nemusíte dávať do toho veľa peňazí. Tie karty vám úplne postačia aj kvalitou. Kvalitou sú tie karty v podstate všetky rovnaké. Niektoré sú hrubšie, niektoré sú tenšie. Bicycle karty sú z tých hrubších, aby teda dlhšie vydržali. A iné nepotrebujete. Ale zase ak chcete spraviť nejaké pekné video s nejakým pekným dizajnom, peknými kartami, tak tie karty sa určite hodia. To je všetko k tomuto videu. Toto je moja zbierka v roku 2017. Niekedy v budúcnosti, keď budem mať viac kariet, tak to troška updateujem, dáme nové video. No a ešte raz, ak sa vám toto video páčilo, dajte palec nahor a napíšte mi do komentára, ktoré z týchto kariet by ste chceli vidieť v nejakej recenzii, aby som ich teda tak podrobnejšie ukázal, povedal vám, kde sa dajú kúpiť a tak. A ak ešte nemáte odber na Magic Miracles, nehnevám sa, môžete to teraz napraviť, stačí kliknúť dole a budete vidieť moje videá ako prvý. To je odo mňa všetko, teším sa na vás pri ďalšom videu. Čaute!